odšiel. A druhý chceš vybuť, vždy ma dvojný smer. Nikad neudnú, ten je v tom sole. Nebo ti v tom čele, a kdo ani ti nebráni.
balíčku. Nikdy nemohol voliť v balíčku. Ale teraz ju stratil a mám ju ja. A teraz ja budem hádzať paličku medzi ľudí. Je to poprvýkrát, je to poprvýkrát v môjom živote. A dokonca použijem jeho trik, on kope paličku. Tak vykopím paličku aj ja, hej? Teraz by sme vám chceli zahrať, my máme ešte jednu pieseň, ale táto pieseň nie je naša. Túto pieseň zložili pán Hanzeli hudbu, pán Zeman text a spieval ju úžasný spevák Karol Ducho. A tá pieseň sa volá V Dolinách. Ale čo chceme spraviť? Chceme spraviť jednu vec, že to v Dolinách, to obrovské, mohutné V Dolinách, by ste dnes večer spievali vy! Ste pripravení? OK, takže, vážení priateľi, ja vám ukážem a vy zaspievate to v Dolinách. Ja už potom budem spievať medzi tie veci, ale vždy, keď pôjdem v Dolinách, ste vy. Ideme? V Dolinách! Kvitne kvet, ktorý lásku nám dá. Jeho jasná obrávy vždy svieti, ako piesenie. Dolinách! Lesníme bolia viac ako tráva, a na svahu kúne sa učie stáda, dlho piesen znie. Dolinách! Človek sa vstúpil do krávy, každý strom, každá rúka na strády je náš vzácný ver. Dolinách! Ľudia nemajú zaknuté brány, majú tam srdce čisté a hlúbe, ako spúrne. Je to pravý blízkosti život, slobodný rozkládia. Čisté, oh,
strašne v pohode človek na to všetko, čo zažíva. Že máme tú hrdinku dnešného večera. Ahoj, ako sa voláš? Ktorá má 9 rokov, prišla z Andovej, dostala sa cez SBS-ku aj tu, takže podpis priamo prenosi asi presadku, že? Ďakujeme krásne, Sarinka, ako sa to ľudilo. Dneska je Sarinke, 9-ročne Handovčanke, veľké ďakujem, Kuli a dáme takú, že selfie s nimi, čo povieš? Niečo tu rezonuje.